Vítajte vo FISA Cars. Dnes tu máme tieto najpopulárnejšie modely z našej ponuky a tým sú tieto rodinné kombíky Škoda Octavia. $7,5 milióna vyrobených kusov hovorí za všetko. Ale prečo sú tie Octavie také obľúbené? Napríklad pre tento veľkorysý priestor pre vodiča. Samozrejme veľmi veľa miesta pre rodinu a s príplatkom aj s takýmto výhľadom na hviezdu. Taktiež aj legendárny kufor o objeme až 640 litrov, po sklopení sedačiek až 1700, čo je v prepočte tak 4 veľké cestovné kufre, kočík aj s batožinou, či po sklopení aj bicykel s obsom. Pod kapotou máme samozrejme najikonickejší 2-litrový dieselový motor s výkonom 110 kW, ktorý sa píši hlavne svojou veľmi nízkou spotrebou a preto je toto vozidlo hodné hlavne na diaľnice a dlhé trasy. Na showroome FISA Cars máme veľmi pestrý výber Octavií, či už takúto s pohonom 4x4 alebo takúto s nájazdom iba 79 000 km. U nás si vyberiete z množstva farieb či výbav. Neváhajte nás navštíviť.